Deň dobrý, normálne. Druhý deň v Zakopanom a dneska normálne máme exkluzívny dobrý výlet, lebo ideme do najväčšieho snežného bludiska na svete. Áno. Najväčšieho snežného bludiska na svete. Trošku tu fúka vietor. Ale teda ľudí tu je natrepaných riadne. Tak dúfam, že to bude aspoň stáť za to. Normálne som dostal Oreo pri vstupe. Aspoň niečo fajné. 14,25. Oreo Pac-Man edícia. Scan, play and win. A tu na je hneď labyrint, takže ideme vyskúšať, čo to bude vlastne zač. Čo mi tu pcháš lístky? Tak toto je teda to bludište. Trošku cheatovanie. To sa normálne dá pozerať cez diery. Ale tak ako halus, no. A to je to labyrint, alebo to iba prechádzka proste. Lebo takto to nejako vyzerá. Ešte je tu aj hore výhľadňa, kde si môžeme pozrieť, ako to celé vyzerá, ale vyzerá to, že to je asi taká iba, že prechádzka, no. Počkej, to už sa rozpája, to už normálne, už musím radšej rozmýšľať, čo sa tu deje, halo. Počkej, vy idete tam? A ty tam a uvidíme, kto bude skôr. Dobre, tak ja idem sem, dobre. Uvidíme. No. Škoda, že už v podstate... My sme sa v podstate hneď stretli. To je taký labyrint, no. Že sa v ňom vlastne nedá ani stratiť. Neviem hovoriť, ale asi som ten labyrint kúsok podcenil a asi som sa možno, že aj trošku stratil. Klasicky som zvolil vynikajúcu obuv na takýto snežný labyrint, takže som veľmi happy, že sa mi to aj krásne, výborne chodí. A ako som spomínal, tento labyrint je vlastne svojho druhu najväčším na svete, takže celkom zaujímavé, že iba pár kilometrov od slovenských hraníc môžeme vlastne nájsť takéto niečo. Hello! Hello! Som vás našiel! Bombastic side eye. Criminal side eye. Dobre, stačí. Vstupné je približne 8 € pre dospelú osobu, ale tak keď sa na to pozriem, že vlastne koľko dalo práce s týmto celým to postaviť a dať dokopy, a vážne ako nie je to úplne malé, tak myslím, že tá cena je celkom OK, v pohode. Do iných bludisk normálne zaplatíte aj 10-12 €, takže myslím, že toto je fajn. Takže nejako takto vyzerá celé to bludisko, je to akože, zhora to vyzerá celkom dosť veľké. Východ sme našli asi tak, že do 15 minút, ale to nevadí, lebo ide vlastne o ten zážitok, že vlastne my sa prechádzame po obrovskom snežnom bludisku, labyrinte a podľa mňa za tých 8 € nie je to úplne lacné a nie je to ani že úplne že drahé, takže také akurát by som povedal. Good vetr. Majú tu aj Minecraft mačky. Minecraft. Hej! Halusa. Normálne. Mohamed Salah. Oni vedia v Poľsku, že kto je najlepší futbalista na svete, samozrejme. Ideme na lanovku. Kam? Na veľký kopec s krásnym tatranským výhľadom. Kolejka na Gubalovku. Vyzerá to tu jak na miletičke. Super, ďakujem. A ja ďakujem. To čo je? Syrík, fajnový, dáme si. OK. Na miletičke poľskej si kúpel. Takto tu vyzerá proste normálne, všade sú všetci. Ale sa mi strašne páči, že tu je normálne taká super atmosféra vianočná, že to nie je jak v Bratislave, ty kokos, že keď už normálne po 1. januári už normálne všetko zhaslo, už proste jednoducho ten duch normálne vypršal a toto normálne ešte doteraz žije a to už je pomaly polka februára, takže paradzina. Aspoň niekde je ten Christmas time. Wow, it's amazing, oh my god. Pozrite sa na to, ešte vám to aj normálne, že priblížim, normálne dvakrát. Tu pod nami Zakopané, Tatry a tam si môžeme dať čaj. Gubalovka. Reštaurácie, bufety, proste je to tu preľudnené,
normálne jak celé Zakopané, normálne by som nepovedal, že až tak veľa ľudí by sa dokázalo proste tu nachádzať, akože. Kone. Normálne to nekončí. Tesco. No. A v Zakopane majú tiež vlastné Tesco, očividne. Normálne. My máme Tesco Express, oni majú Tesco odpady. Tak sme si tu rovno aj sadli. Idem vyskúšať ich Varka Radler pivo. Niečo na spôsob asi Birelu. Chutí to skoro úplne rovnako. Jak Zlatý bažant Radler, jak Birel Radler. Proste podľa mňa oni sa všetky tie firmy dohodli a iba to labelujú do iných krajín, toto normálne. Toto je podvod. Ja som vlastne až teraz zistil, že pol litra tohto stojí 5 €. Tu. To je až moc veľmi vysokohorská prirážka, toto veľká ako. Ten výhľad je o niečo možno že lepší, ale my akurát odchádzame preč, lebo končí nám parkovanie a treba ísť po auto. No. Sme naspäť na najznámejšej ulici v Zakopanom Krupovky, len tentokrát sme tu cez deň a už treba niečo zjesť, lebo žalúdok už normálne kričí o pomoc. Vrátili sme sa zase do rovnakej reštaurácie ako včera, lebo tu strašne dobre varili, tak ideme okuštovať pizzu a dal som si jahôdkovú limonádku, lebo ja rád okoštujem nejaké lokálne limonády. Skvelé. Pizze dorazili, tak vám prajem všetkým mojim divákom momentálne dobrú chuť. Vybavené. Pizza parádna, normálne som zabudol aj normálne povedať moje pocity o nej, ale bola parádna. A jednu radu vám dám, keď chcete sa ísť pozrieť do Zakopaného, tak určite si pripravte hotovosť v zlotých, lebo tu na, keď hlavne parkujete, tak tu na ani jedno parkovisko nebere kartu, nič. Máme mi ja ukázať, aké ja viem triky? Som kúpil, že horčicu s príchuťou Trinidad Scorpion, jedna z najpalivejších papričiek na svete. Takže reku, ideme okoštovať, ako chutí jedna z najpalivejších horčíc tu v Poľsku. Rovno využijem aj tento salám. Si to tu namočím do štíplavej horčice. Je to dobré, ale teraz to má aký dobrý nábeh. Dobre to je. Teraz budem jesť iba takúto horčicu s Trinidad Scorpion papričkou. No ako takú sladkú bodku, alebo takú oddychovú bodku za celým týmto dňom práve stravíme v chocholovských termoch. Takto to nejako vyzerá. Je to obrovský areál, skoro sa tu nedalo vôbec zaparkovať, je 8 hodín večer, je to otvorené do 11. a je tu milión aut, nedalo sa tu vôbec zaparkovať, tak uvidíme, že či vôbec niečo dokážem natočiť, lebo vážne, je tu tak veľa ľudí, keď som pozeral v tých bazénoch, že tam sa normálne ani podľa mňa nedalo ani vonku dýchať. Kasy biletové, tak ideme kúpec vstupenky teda. No. Tak ideme rovno otestovať vonku, ako to vyzerá, nie? Však. Čo si jak? Poďte sa na to. Koky. Ešte musím vyskúšať ponorný test. Dobre. Funguje. Tu je niekoľko vonkajších bazénov, plus vo vnútri ešte vo vstupe je dokonca aj wellness. Za nejakých 18 € až po 7, to ako stojí. Je tu sauna, výrivky, plno vonkajších bazénov, ešte je tu ešte jeden bazén, kde hrá DJ hudbu, normálne tam ľudia trsajú. Je tu plno aktivít, tam za mnou hrajú normálne, že volejbal, vodné polo, pomaly, takže vyzerá to tu vážne obrovské a aj prepracované.
taká veľká bazénová party. S alkoholom, so všetkým všudy pomaly, no. Len tak z ničoho nič zrazu tu začal striekať vulkán. Momentálne je 9:30 a ešte stále je tu normálne plnka. Ja nechápem, je to tu otvárané, na otváračke je tu do 11:00. Tak ja som vážne zvedavý, že kedy tí ľudia akože chcú vážne odísť. Tam nejdem, tam nejdem. Akurát už pomaly 11 hodín, zatváračka, všetci odchádzajú, ako vidíte za mnou, že auto prechádza, všetci odchádzajú zo svojich parkovísk. Sú tu proste rôzne typy bazénov, akože vážne, že úplne že všetky. Každý si proste vybere čo chce a je to vážne vo gigantickom množstve, len hlavne ten počet ľudí no samozrejme môže odradiť, ale ja si myslím, že celkom good a určite by som sa sem niekedy aj vrátil.